takže 9 ženy dokončilo prípravy, spravíme si ešte fotku do rodinného albumu. Takže všetko máme v poriadku, aktivujeme si časomieru a môžeme ísť baviť, nech sa páči, trať je vaša. No a papi s devičia nám dokončili útok s časom 31:29 a na taký pozriete zo streky boli veľmi identické, takže